Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 23 napoved, žiadne ovplyvnenie. Najvyššie obrovské pohorie Alpy nenájdeme v Rumunsku. Označenie PP patrí plasty. Na Apeninskom polostrove leží Taliansko. Studený maj, stodole raj. 3, 2, takto 2, jednotka. Maďarsko, step. Anna Montana, Miley Cyrus, Cyrus. Grafická karta. 50 českých korun. Najdlhšia rieka v EÚ. Dunaj. Najdlhšia Rýn. Dana Medžická. Václav Vidra. Bába, skok do výšky, M-ko je tisícka, žltá farba. Emanuel, štyri priamky, Vivek. Sedemdesiatosem kladno. Áno. San Marino susedí s Francúzskom, nie? Nie. San Marino je v Taliansku. A to je tam Monako. San Marino. Mŕtve duše. Mongol. Skok nie je. Lutz, Salchorit, Schulz. Najväčší Jupiter. Len ťažké úlohy. Astronomická jednotka. Južná Rodézia z Zimbabwe. Áno. Národ sobie. Jeseníky diečko. Tu ani nie je. Takže potom by som dal diečko, hádam, nie? Platina pata. Nightwork. Liberec. Typol by som, že Nisa. Áno.
Teda všetky nápovedy som minul zbytočne a tam, kde som ho mal použiť, tam som ho nepoužil. Karol Čapek nenapísal asi tohoto Jesenia. Olomouc, C-čko alebo D-čko? D-čko. Richterová zemetrasenie, myslím. Kosoštvorec má Renault. Oblast na pomedzi Mexického za Bermudský trojuholník. Stovka C-čko. Leto s kovbojom Hanzlik. Tu farbu má Belgicko. Chýba takéto farby a takéto trojka. Futbalové družstvo 11. No i zlé 5. Tu chýba korálky, takže 5, jednotka fuč, málo prsto, zostáva 3, 4, 6, chýba kvet, štvorka. Hviezdy biele. Biele. Dáme na povedu. Biele. Amerika, Európa, Atlantik. Na hrubé vrece hrubá záplata. 3, 5, 9, 17, o 2, o 4, o 8, o 3, o 9, 27, vždy násobím. O 4, 4 krát 4 je 16. 8 plus 16 je 24. Pozrieme BG. Iný účes. HC. HC chyba bodka. EB. Iné oko. CF. CF. CF to vyzerá byť. Vnútorná časť obrázku chýba, F-ko. Sommelier víno. Pod 18 nosiť helmu. Chile, F-ko. Pompeje, sopka. 79. Pompeje, 79. Paríž. Kenia, Nairobi. Seifert. Ačko. Trojuholník jeden veľký, druhý, tretí. No a takto môžem dávať postupne, takže 3, tuto 3,
to još budu 3, a tu to još 3, 9. Koliki mi dve rami? Takže, 1, 2, 3, 4, ak sa berie aj ten výstup. 5, 5, 1, 2, 3, 4, áno, 5. Bobín šumavé. Do tohto rohu C-čko. 4 krát to chcem. Grónsko patrí k Dánsku. Dobre, 10 úloh. Neviem, či to vôbec dokončím. Mám ešte 4 minúty. More nemá Česká republika. Tady obrazok je rovnaký. Nohy vyzerajú všade rovnaké. Vrkočie. Tu nie je vrkočie, ale že vyhadzujeme dvojku. Kvôli prstom šesku zostáva 1, 3, 4, 5. Tu chýba. To prehodené zostáva 1, 3, 4. Jedna, štyri, štvorka. Obojživelník nie je delfín. Dva, štyri, šesť, dva, sedem, deväť, dva, šesť, osem, päť. Mám to brať po číselkách alebo po dvojiciach. Naznačená je tu taká dvojica. 54. 68. Ide to aj nahor, aj nadol. 2 plus 4 je 6. 2 plus 7 je 9. 2 plus 6 je 8. Po trojiciach 5 plus 4 je 9. Dobre, to sa mi podarilo. Rowlingová Harry Potter. Nevidomé Brailovo. Každý náš spojí priadný mozog, nie? Einstein Nemecko. Nie je tam čo. 491. Tam nie je jedno číslo správne, jedno číslo 2, 6, 5, 1, 3, 4. Takže 5 tam nebude, lebo tu je špatné, tu je správne. Takže čo tam nebude? 4, 9, 1, nebude tam 4, 9, 1, ani 5. Štyri, peťka tam nebude. Sú dve čísla dokonca. 4, 9, 1, 5. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. Tak ktoré si dáme, že by tam mohli byť 3, 8. 3, 8 a z tohoto by čo ešte mohlo byť 2, 6. Stále je tých čísel veľa. Počkaj, ani dvojka nemôže byť, lebo jedno číslo, raz by bolo správne, takže aj dvojku vyhadzujeme. 4, 9, 1, 5, 2. Dobre, dvojka nebude, takže sedmička tam bude určite. Tu je špatné, sedmička musí byť prvá. A to je iba 7, 6, 3.
Nobelova cena Seifert. Dobre, končíme. Koli času?